Zdravím, volám sa Marek a som zakladateľ agentúry Mark Media a dnes vám ukážem, ako sme pomohli autodetailingovej firme prejsť z problémov s online s viditeľnosťou na viac ako 150 000 zhliadnutí mesačne. A ako môžeme to isté urobiť aj pre vás. Táto firma čelila veľkému problému. Skoro žiadna návštevnosť na ich sociálnych sieťach a na ich webovej stránke. Vedeli, že ponúkajú špičkové služby, ale nevedeli získať dostatok pozornosti na svoju firmu. Vtedy sme prešli na scénu my, vytvorili sme digitálnu a obsahovú marketingovú stratégiu zameranú na zvyšovanie angažovanosti a návštevnosť. Nebolo to také jednoduché, ako to znie, bola to kombinácia cielených kampaní na sociálnych sieťach a kvalitného obsahu. Takto sme to urobili. Vytvorili sme pútavý video obsah a kampane na sociálnych sieťach, ktoré cielili na nadšencov aut, lokálne publikum a ľudí, ktorí hľadali autodetailingové služby. Uistili sme sa, že každý kus obsahu bol prispôsobený tak, aby zaujal a prilákal ich ideálnych zákazníkov. A výsledky? Ich sociálne siete a webová stránka sa dostali z niekoľko tisíc zhliadnutí mesačne na viac ako 150 000 zhliadnutí mesačne. To sú tisíce nových potenciálnych zákazníkov, ktorí vidia ich firmu a dozvedajú sa o ich službách. Toto je druh vplyvu, ktorý prinášame. Či už ste v oblasti autodetailingu alebo inej oblasti podnikania, máme nástroje alebo iné znalosti na to, aby sme preniesli masívnu návštevnosť na naše sociálne siete alebo web stránky. Ak ste pripravení zvýšiť svoju online návštevnosť a dostať svoje podnikanie pre 1000 nových potenciálnych zákazníkov, poďme na to. Ponúkame 14 dňov bezplatnú skúšovnú dobu našich služieb na to, aby ste si sami overili výsledky. Kliknite na tlačidlo nižšie a zarezervujte si svoj bezplatný strategický hovor ešte dnes. To je vaša šanca získať odborné marketingové služby, ktoré si váš biznis zaslúži bez akéhokoľvek rizika. Kliknite na odkaz nižšie a poďme začať.